Toto je Onkloe, nový dom. Od producentov Shreka. Som rád, že sa niekto konečne nasťahoval do Frankensteinovho hradu. Ahoj, ja som Liam. Silná a tichá. Páčiš sa mi. Každý dom má svoje tajomstvo. Čo tu robia tí malí santovia? To sú záhradní trpaslíci. Tak prečo nie sú v záhrade? A ten Kloin? Mami? Má trpasličiu výnimku. Zachovaj pokoj, človek. Je to horšie, ako sa zdá. Čo chcete? My trpaslíci tu strážime dom pred stvoreniami z iných dimenzí. Od režiséra filmu Veľká oriešková lúpež. Si jediná, kto nám môže pomôcť ochrániť svet pred záhubou. Počítajte so mnou. Zaistiť a nabiť. Mám to. Trpaslíci sa ukrývajú. Vracajú sa. Majú strach. My sme evidentne skvelý tým. Kloe a trpaslíci. Psst, bude v skrini. Už čoskoro vo vašom kine so slovenským dabingom.